Životné prostredie a riešenie problematiky environmentálnych záťaží je aktuálnou a stále diskutovanou témou. Tieto otázky boli aj nosnou témou Medzinárodného filmového festivalu Ecotopfil Envirofilm, ktorý sa konal 3. októbra v priestoroch Kultúrno-osvetového centra na Holíckom zámku. Náš festival si vlastne kladie za úlohu inšpirovať, informovať, spájať a prinášať riešenia v otázkach ochrany životného prostredia. Formou filmových dokumentov, ktoré vlastne pochádzajú z celého sveta a venujú sa zaujímavým aktuálnym témam, sa snažíme tých ľudí motivovať a inšpirovať, aby sa k tomu životnému prostrediu správali zodpovednejšie. Dopoludňajší junior festival bol určený pre žiakov základných a stredných škôl. Na večerný program mohla zavítať aj široká verejnosť. Organizátori ponúkli návštevníkom niekoľko víťazných filmov z tohtoročného medzinárodného festivalu. Dokumenty priblížili napríklad život chránených kamzíkov v Tatrách, minulosť, súčasnosť i budúcnosť našich miest z pohľadu urbanizácie a tiež príbeh o plytvaní jedla a odpoveď na otázku, prečo polovica z neho končí ako odpad. Náš festival má 44-ročnú tradíciu a momentálne putujeme po jednotlivých mestách Slovenska, okresných a krajských, s cieľom dostať sa do regiónov, dostať sa bližšie k ľuďom. Partnerom regionálnej túr Ecotopfilm Envirofilm sa po prvýkrát stalo mesto Holíč. Primátor Zdenko Čambal v príhovore počas festivalu ocenil túto aktivitu, ktorej cieľom je oboznámiť občanov a najmä mladých ľudí s problematikou starostlivosti o životné prostredie, s ochranou prírody, zdrojov pitnej vody a vzduchu. Súčasťou celodenného programu bola diskusia nazvaná z 12% na 50% od triedenia k recyklovaniu. Danú tému vo svojich príspevkoch i debate s prítomnými návštevníkmi priblížili Miroslava Straková z oddelenia výstavby a životného prostredia mesta Holíč, Karol Čambal zo spoločnosti VPP Service a Peter Krasniec z asociácie podnikateľov v odpadovom hospodárstve.